Požehná ťa Pán Boh milý, dá ti zdravia, šťastia, sily. Lebo to je stará vec, že najväčšiu škodu máva iba skúpy lakomec. Zažeň na pln košík aj náš ražeň. Požehná ťa Pán Boh milý, dá ti zdravia, šťastia, sily. Lebo to je stará vec, že najväčšiu škodu máva iba skúpy lakomec. Čo vám môžem povedať? Pašianok je milý sviatok, ponúkni dežlunky plátok. Klobások, aj sloninku je klobás párne. Ľutujte pre nás dar. My vám na to zaželáme zdravie, šťastie, požehnanie. Polej, krčmár. Tak sa páči. Ďakujem. Thank you.
plakala. A ešte v ten večer basu pochovala. Basu pochovala do zeme studenej. Nemá to vyhrávať v káse opustenej. Čo si nám to ty spravila? Zemi nám musíme pochovať, nemusí nám tu budem vyhrávať. Že v mojej práce, oj, beda pre beda, v zemnej hladnej zemi poležať sa nedá. Ten druhý bok bola obrátená, aj tak ju omína tá hruda studená. A tak na minulú noc Basička premila, hop a šup do zeme vrtko vyskočila. Vyskočila Basička do zeme, ktorá na tom mladenci povie. Ešte neprišiel, tak poprosím Mareka. Dobrý večer, čas. Čau.